Král Jozef Teodor Musson v roku 1935 v maľbe pozorujeme prvky impresionizmu, ktoré vo väčšine času sprevádzali Mussonovú maliarskú tvorbu. Musson sa narodil 15. decembra 1887 v obci Hodies. Jeho otec bol riaditeľom miestnej školy a taktiež pôsobil ako organista. Musson od malička prejavoval svoje všestranné nadanie. Základné vzdelanie získal doma v rodine a potom začal študovať na gymnáziu v Sexárde. V štúdiu pokračoval na učiteľskom ústave v Maji. Neskôr sa dostal do Budapešti, kde absolvoval štúdium na tamojšej akadémii výtvarného umenia. Do styku so zemplínom sa umelec dostal prvýkrát, keď začal pracovať ako učiteľ v mešťanskej škole v Michalovciach. Výtvarnej tvorbe sa začal vo väčšej miere venovať počas prázdnin na študijných cestách a maliarských plenéroch. Okrem Sedmohradska, ktoré bolo v tom čase súčasťou Uhorska, navštívil aj Taliansko. Tomu nasvedčovali aj viaceré obrazy Benátok. Ako konzultantka pri tvorení mu pomáhala známa maliarka Anna Lesnaj, ktorá pochádzala z Nižného Hrušova. S ňou v Hrušovskom kaštieli namaľoval niekoľko obrazov ovplyvnených francúzskym surrealizmom. Okrem nich sa vo veľkom venoval aj dielám s tematikou sezónnych prác, slávnosti, výročných a týždenných trhov a podobne. Bol taktiež aktívny v organizáciách Kunstverein a Jednote umelcov Slovenska. Výjavy z trhoviska hrajú signifikantnú rolu v tvorbe Jozefa Teodora Mussona. Kody povedal, vidieť trh alebo odpust v Michalovciach alebo Sečovciach je niečo, čo sa nedá povedať iba namaľovať. Schopnosť zachytávať svetlo a farebnosť svojich výjavov si Musson právom zaslúži pomenovanie maliar slnka a zemplínskeho ľudu. Po prvom pohľade na maľbu Michalovský trh. Našu pozornosť zachytí jej žiarivosť a intenzita farieb, výrazné zemplínske kroje, ktoré sú veľkým charakteristickým prvkom Mussonovej tvorby. Ďalším veľmi významným charakterom je zobrazovanie ženskej figury od chrbta. V tejto maľbe pozorujeme tri postavy takto orientované. Toto zachytenie pôsobí prirodzene a nemanipulatívne s realitou. Pri čítaní maľby zľava doprava našu pozornosť zachytí kľačiaca žena v bielom. Izolovaná jednofarebnosťou odevu sa separuje od okolia. Rovnako ako aj postava starca umiestnená v centre maľby. Lineárne prepojenie týchto dvoch osôb našu pozornosť upriamuje na budovu v pozadí maľby. Táto budova svojou architektúrou pripomína budovu Michalovského kaštieľa. Na základe tejto informácie môžeme s presnosťou umiestniť túto maľbu Michalovského trhu na mape. Maľby hlavne prvého plánu diela a šiestich ženských postáv umiestnených po stranách. Vyniká kompozíciou troch tretín, napriek tomu, že sa Musson v jeho tvorbe približuje realite, zachytenú atmosféru umocňuje vlastným videním. Signatúra umelca, v tomto prípade umiestnená vľavo dolu na hornej vrstve maľby červenou olejovou farbou, označuje pravosť diela, no taktiež objasňuje rok, kedy bolo dielo dokončené. Keďže Musson počas svojej tvorby používal rozdielne druhy signatúry, aj vďaka tomu vieme datovať dielo do roku 1935.